Ahoj, si žena, ktorá má zodpovednú prácu, kolegovia ťa rešpektujú, zvládaš projekty, doma všetko držíš pokope. A predsa si každý deň kladieš otázku, ako je možné, že mi to všetko ešte prechádza? Bojíš sa, že raz na to niekto príde. Že nie si dosť schopná, dosť múdra, dosť šikovná, dosť kompetentná a tak si radšej ticho. Pracuješ viac, vyhýbaš sa pochvalám a všetko robíš na 120%, len aby si udržala ten obraz, ako ťa všetci vidia. Ale v skutočnosti ťa to ničí. Vieš, čo je na tom najviac šokujúce? Tvoje pocity nemajú nič spoločné s tým, či si naozaj dosť dobrá. Pretože imposter fenomén nepostihuje neschopných. Práve naopak. Najčastejšie ho zažívajú úžasné, schopné, inteligentné a empatické ženy, ktoré si nastavili latku tak vysoko, že už ju sami nedokážu preskočiť. Nie je to tvoja slabosť. Je to program, ktorý si roky nevedome preberala doma, v škole, v práci. A dobrá správa, dá sa to zmeniť. Teraz sa s tebou podelím o svoje 3 tajomstvá. Sebavedomie nie je niečo, čo si musíš zaslúžiť. Je to niečo, čo sa dá preprogramovať. Mnohé ženy veria, že sa najprv musia stať dosť dobrými, aby si mohli veriť. Ale pravda je opačná. Až keď začneš meniť vnútorné nastavenie, začneš aj konať z inej energie, bez tlaku, porovnávania či dokazovania. A práve preto som pripravila program pre ženy, ktoré chcú prestať žiť pod neviditeľným bičom. Musíš ešte viac a lepšie. Ukážem ti v ňom úplne nový spôsob, ako sa zbaviť syndrómu nie som dosť, aj bez psychoterapie alebo toho, že zmeníš zamestnanie či partnera. Nie si unavená z práce. Si unavená z tlaku, ktorý na seba vyvíjaš, keď sa stále snažíš niečo dokazovať. Imposter fenomén je ako tichý vírus v tvojom vnútri. Nikto ho navonok nevidí, ale ty ho cítiš každý deň. Bráni ti oddychovať, prijať pochvalu, uveriť si, pýtať si viac alebo konečne povedať nie. Tvoje sebavedomie nie je pokazené, je len zablokované. A keď ho odomkneš, zmení sa nielen tvoj výkon, ale najmä tvoj pocit zo seba. Ľudia ťa budú brať tak vážne, ako vážne berieš ty samú seba. Možno si myslíš, že musíš zmeniť prostredie, šéfa, pracovné tempo alebo kolektív, ale kľúčom nie je vonkajšia zmena, ale tvoja nová energia. Žena, ktorá si verí, nemusí hovoriť nahlas, že je dosť. Ľudia to z nej cítia a podľa toho na ňu aj reagujú. Preto v mojom programe nebudeme len pozitívne myslieť. Prevediem ťa konkrétnym procesom, ako si nastaviť nové vnútorné presvedčenia a zakotviť ich tak, aby ti slúžili, nie aby ťa sabotovali. Volám sa Judita Smatanová, som transformačná koučka a certifikovaná facilitátorka metódy Psyche. Pomáham ženám ako si ty prepísať hlboké vnútorné vzorce, ktoré ich držia v strachu, v perfekcionizme a v neustálom dokazovaní svojej hodnoty. A vieš čo? Sama som si tým prešla. Roky som žila s pocitom, že musím byť dokonalá, inak ma prestanú brať vážne. A dnes viem, že najväčšia sila ženy nepramení z toho, čo robí, ale z toho, kto o sebe verí, že je. A teraz ti niečo ponúknem. Môžem? Keď teraz klikneš na tlačidlo nižšie, môžeš v rámci bezplatnej konzultácie so mnou zistiť, či je tento môj prístup vhodný aj pre teba. Nemôžem ti sľúbiť, ako dlho bude táto ponuka ešte k dispozícii zadarmo, pretože prvé náznaky ukazujú, že je o tento prístup enormný záujem. Takže ešte raz klikni na tlačidlo nižšie a zisti zadarmo, či je toto vhodné aj pre teba.